Príjemný dobrý deň, vítam vás pri ďalšej dnešnej, ďalšej trhovej štvrťhodinke. Dneska máme opäť veľa toho, čo si povieme. Začneme ale určite klasickým upozornením o tom, že všetko to, čo si hovoríme, je len informačného charakteru a obchodovanie môže byť rizikové, hlavne ak je robené na páku. Takže ja by som začal klasicky akciovým trhom. Vidíme pred sebou graf akciového indexu S&P 500. A to, že jednoducho formácia trojuholníka, ktorú som viackrát avizoval, bola prelomená smerom nadol. A včera, respektíve v piatok sme videli retest tejto úrovne a odraz jednoducho po miernom kontakte s psychologickou hladinou 1300 bodov. Takže odtiaľ sa jednoducho akciový trh odrazil nahor, ale zatiaľ jednoducho nie je dôvod hovoriť niečo o tom, že jednoducho prišlo k nejakému dnu. Jednoducho ten trend stále ostáva klesajúci. Je to naozaj množstvo faktorov, ktoré na to vplývajú. Či už sú to problémy v krajinách vyvážajúcich ropu, alebo sú to problémy týkajúce sa obavy o spomalenie Číny, alebo teraz správy o zemetrasení v Japonsku. Takže tie obavy tu stále sú. Bližšie sa k akciovému indexu S&P 500 pozrieme následne na platforme. To, čo by som chcel ale ukázať, je akciový index Nikkei 225, ktorý zaznamenal za posledné pár týždňov naozaj prudký prepad, ktorý dosiahol od týchto maxím až 13%. Čo je ale zaujímavé, dostali sme sa presne na líniu krku tej formácie hlava, ramena. Dúfam, že si ju pamätáte, keď sme začali s trhovými štvrťhodinkami, tak to bola jedna z tých záležitostí, ktoré sme najviac avizovali aj s kolegovcami. Takže myslím si, že retest tejto úrovne poskytuje celkovo zaujímavú úroveň na to opäť zvážiť nejaké dlhé pozície. Prirovnal by som túto situáciu k zemetraseniu, aj keď samozrejme môžeme mať obrovské dosahy so situáciou so spoločnosťou BP, kedy sa hovorilo o bankrote, o kolapse, o jednoducho konci doby, kedy sa ťažila ropa mimo pobrežia a tak ďalej, ale miesto toho sa tá situácia naozaj dokázala upokojiť a tí, ktorí pristúpili veľmi skoro k nákupom, tak respektíve v čase tej najväčšej paniky, tak mohli na tom pekne zarobiť. Takže ja si myslím, že tento prípad toho zemetrasenia je opäť niečím špecifickým. Naozaj bolo to veľmi silné zemetrasenie, ale stále treba pozerať sa na to ako stále na nejakú príležitosť. Takže ja si myslím, že ak by sme prelomili 200-dňový klzavý priemer a jednoducho dokázali sa udržať nad ním, tak jednoducho je tu stále priestor na to, aby sme vrástli na tie nové maxima. Otázne je, ako to je jednoducho zasiahne toto zemetrasenie celkovo japonské firmy, nakoľko včera som čítal taký veľmi zaujímavý citát. Hodnota akciového trhu nie je budúcou hodnotou HDP. HDP a zisky sú dve rozličné veci, takže musíme si uvedomiť, že japonská ekonomika je proexportná, pokiaľ jednoducho niektoré iné krajiny môžu fungovať, japonské niektoré firmy tiež budú ďalej exportovať, takže nemáme nejaký naozaj obrovský dôvod obávať sa o tú budúcnosť. Samozrejme, že riziko je tu vždy a všade, ale myslím si, že možno teoreticky táto situácia poskytuje príležitosť skôr na zváženie nejakých dlhých pozícií alebo minimálne pripravenie sa na to, že možno retest úrovne 9000 bodov by bol naozaj podľa mňa veľmi atraktívnou príležitosťou pre nejaké dlhodobé, samozrejme nie swingové, ale skôr dlhodobé pozície. Ak sa k tomu ešte trošku inak vyjadrím, tak jednoducho riziko je tu stále na trhu a akákoľvek pozícia môže byť vždy riziková, ani dostať 100% hotovosti nie je bez rizika. Takže pre nejaké tie špekulácie si myslím, že vzhľadom na to, ako je Nikkei konštruovaný, teda že to je index, ktorý je denominovaný v jenoch a tá dolárová alebo eurová pozícia je naozaj celkovo veľmi nízka, tak si myslím, že to riziko pre nejaké možno percentuálnu zmenu áno, ale pre nejakú absolútnu zmenu asi nie je veľké. Takže možno, že niektorí so mnou nebudete súhlasiť, je to samozrejme nejaký kontrariánsky call, ale myslím si, že nejaká tá príležitosť sa tu určite rysuje a je dobre počkať si na nejaké potvrdenie. Podľa mňa by to bolo práve to zdolanie 200-dňového klzavého priemeru alebo naopak vybudovanie si nejakého dna na týchto úrovniach okolo práve tejto línie krku, niekde na úrovni 9500 bodov, možno 9450 bodov. Takže poďme sa pozrieť ešte na jeden graf, to je, dúfam, že to všetci dobre vidíte, je to na hornej línii graf menového páru EURUSD, na spodnej línii je dolarový index. Tento graf je zo spoločnosti Kimberly Charting, myslím, že tak sa presne volajú.
a tento graf ukazuje na to, vlastne aká je veľmi vysoká korelácia medzi eurodolárom a dolárovým indexom. A vidíme, že keď vlastne eurodolár vytváral formáciu rastového klinu, následne prišlo k silnejšiemu prielomu nadol a eurodolárový index sa tiež začal výraznejšie odrážať. Aktuálne vidíme podobnú situáciu, vidíme klesajúci klin na dolárovom indexe a naopak rastový klin na eurodolári. A znamená to, tie šípky hovoria v prospech toho, čo by sa náhodou mohlo stať. Je to jednoducho pokles eurodolára a rast dolárového indexu. V tom, čo jednoducho neukazuje na nejakú podporu, je práve táto silná línia, ktorá odrazila dolárový index smerom nahor a naopak táto klesajúca línia, ktorá odrazila eurodolár smerom nižšie. Takže to, čo na tento graf poukazuje, naozaj na nejakú blízkosť veľmi silných rezistencií, takže je možné, že nejaká príležitosť na to, aby dolárový index začal posilňovať, čo je samozrejme spojené aj s poklesom akcií a tak ďalej. Takže tie závislosti, tie intermarket correlations stále fungujú a ja si myslím, že toto je nejaký príklad toho, ako to naozaj by mohlo fungovať, ako teoreticky. Pokračujúci pokles amerického akciového indexu, následne rast dolárového indexu by sa prejavil aj do poklesu eurodolára. Samozrejme, tých faktorov je tu množstvo. Toto je graf, ktorý poukazuje na to, čo by sa mohlo diať, ale samozrejme nie je to nejaké odporúčanie, nie je to nejaký kľúčový prvok, ktorý by mal rozhodovať pri vstupe alebo nevstúpení do pozície, len je to jednoducho nejaká záležitosť, na ktorú som chcel poukázať pre nejaké swingové obchody, ktorú si obchodníci možno teoreticky nevšimli. Takže takýchto grafov je určite kvantum, určite ste si aj vy nejaké takéto veci videli, takže ak by ste náhodou chceli niečo zdieľať medzi ďalšími užívateľmi, tak neváhajte, napíšte nám na info@streambroker alebo priamo mne na beniak@streambroker.com a jednoducho určite v nasledujúcej štvrťhodinke sa k tomu môžeme povenovať. Takže toto je len nejaký možný náčrt toho, čo by sa mohlo diať. Samozrejme, že nič nie je zaručené. Určite netreba brať technickú analýzu osamotene, ale spojenú s nejakou fundamentálnou analýzou v rámci nejakej racionálnej analýzy. To, čo by vlastne mohlo z krátkodobého hľadiska ovplyvniť ten vývoj, je samozrejme zemetrasenie v Japonsku, kedy vlastne zasiahnuté boli hlavne poisťovne energetické spoločnosti, ktoré sa venujú hlavne jadrovej energii. A vlastne toto zemetrasenie sa prejavilo aj v Európe poklesom niektorých energetických spoločností, hlavne nemeckých, a poklesom poisťovní a zaisťovní. To, čo ale spôsobilo narušenie nejakého prípadného poklesu silného, boli nové podmienky eurovalu, na ktoré síce sa mali dohodnúť v piatok, ale jednoducho prišlo to až v sobotu. Írsko získalo, respektíve Írsko práve, že nič nezískalo. Boli tam dohady o tom, že Írsko by malo získať lepšie podmienky pre svoj úver, ale bolo to podmienené tým, aby zvýšilo svoje daňové sadzby, ale jednoducho Írsko túto podmienky odmietlo. Grécko ale získalo zníženie úrokovej sadzby o 100 bazických bodov na svoj dlh, takže bolo to prijané trhom pozitívne, ale najlepšou správou, ktorú som aj viackrát avizoval, že podľa mňa to je niečo, čo by mohlo spôsobiť výraznejší obrat na trhu, je vlastne to, že euroval by mohol nakupovať dlhopisy. To, čo je trošičku rizikom, je, že vlastne ECB, ktorá doteraz fungovala ako nejaký ten market maker na tomto trhu, neplánuje sa s tým, aby euroval nakúpil dlhopisy od ECB, takže možno je to len zámienka toho, aby mal euroval a ECB spolu nejaké dvojnásobnú kapacitu, ale vytvára to riziko skôr preto, že či ECB bude naozaj zvyšovať úrokové sadzby, pokiaľ jednoducho stále intervenuje na trhu. Pokiaľ by sa euroval stihol už jednoducho sfinalizovať v týchto podmienkach veľmi skoro, tak je možné, že ECB by naozaj mohla pristúpiť k zvýšeniu úrokových sadzieb už v apríli. Vlastne táto správa, to, čo sme si teraz celé povedali, nejaké zvýšenie kapacity eurovalu, nákup dlhopisov a tak ďalej, to dneska podnietilo banku JP Morgan zvýšeniu ratingu pre európske banky, takže minimálne sem prišla nejaká tá rally, teda nejaké krátkodobé stabilizovanie situácie. A európske banky dneska nepatria určite k tým najslabším, ale naopak sú v zisku.
A naopak energetický sektor získal zníženie ratingu práve aj kvôli tomuto zemetraseniu v Japonsku a analytici vlastne vymenili finančný a energetický sektor a ich váhy medzi sebou. Samozrejme bolo spôsobené, je možné, že to bolo spôsobené aj tým, že protesty v Saudskej Arábii nevyvolali výraznejšie problémy. Zdá sa, že tá situácia na Blízkom východe sa začína stabilizovať. Čo sa týka priamo dnešného výhľadu, tak dneska je makroekonomický kalendár prázdny. To, čo ale bude dôležité, bude po zatvorení trhu konferencia nového CEO spoločnosti Hewlett Packard s analytikmi. Je to jednoducho podobne ako Bank of America po nejakej veľmi dlhej dobe prístupy pred analytickú verejnosť manažment spoločnosti. Takže budú veľmi dôležité tieto vyjadrenia, ako vlastne zapôsobia na trh, ako ich vlastne trh príjme. Druhou takú spoločnosťou je Chevron. Keď má ExxonMobil takéto podobné stretnutie minulý týždeň, tak to nebolo trhmi veľmi dobre prijaté, takže je možné, že ani Chevron neúspeje u analytikov a nebudú na to reagovať príliš pozitívne. Veľmi dôležitá správa, ktorá by ale mohla prísť a narušiť všetky tieto ostatné, je, že prišli správy o tom, že jednoducho nejaká skupina ľudí má dôkazy o podvodoch Bank of America, že zavádzali regulátorov, klamali pri prepadoch hypoték a tak ďalej. A jednoducho táto správa by mohla spôsobiť, že finančný sektor začne byť opäť vypredávaný, takže je to jedna z tých informácií, ktorá by mohla opäť zmeniť ten sentiment na negatívny. Akcie Bank of America sú v strate. Pripomínam, že už teraz sa dá vlastne sledovať pri marke vzhľadom na to, že rozdiel medzi New Yorkom a stredoeurópskym časom je už iba 5 hodín a nie 6, takže pripomínam aj, že akciové trhy budú najbližšie 2 týždne otvárať o 14.30 a nie o 15.30, takže dá sa už pomerne veľmi skoro sledovať aktivita na jednotlivých akciách z primarketu. Takže toto je vlastne nejaký taký náčrt toho, čo čakáme dnes. Z pohľadu tohto týždňa by som chcel upriamiť pozornosť hlavne na zasadnutie Fedu, kde by sa vlastne neočakáva nejaká výraznejšia zmena v slovníku Fedu. To, čo ale bude dôležité, bude, či sa jednoducho objaví nejaký disident, neobjaví disident a čo vlastne povie na nejakú geopolitickú situáciu, na vplyv ceny ropy a tak ďalej, a hlavne na udržateľnosť ekonomického rastu a hlavne situácie na pracovnom trhu. Takže to všetko budú trhy veľmi podobne a podrobne sledovať a jednoducho určite bude veľmi záležať na tomto zasadnutí FOMC. Takže poďme sa pozrieť na Saxo Trader a na nejaké zaujímavé vývoje na trhu. To, čo by som chcel začať opäť, je kábel. V piatok sme tu vlastne mali, teda respektíve v štvrtok, analytici Goldman Sachs prišli s nákupným odporúčaním na kábel na úrovni 1,6080, teda na približne aktuálnych úrovniach. To, čo podľa mňa odôvodnili ako úrovňou tento nákup, tak je to podľa mňa táto klesajúca trendová línia, ktorou už dúfam ste oboznámení v dostatočnej miere. Takže táto trendová línia zdá sa zatiaľ predstavuje naozaj veľmi silný support pre trh a osobne si myslím, že by sme mohli vidieť odraz od tejto úrovne smerom nahor. Na tom krátkodobejšom, napríklad 4-hodinnom grafe, nie je možno ten technický obraz nejako jednoznačný, ale zdá sa, že jednoducho prichádza k narušeniu aktuálneho tohto klesajúceho pásma a vymaneniu sa z neho, takže pokiaľ sa podarí udržať nad predchádzajúcimi maximami, teda nad úrovňou približne 1,6090 až 1,61, to znamená, že celé to pásmo rezistencie predstavuje 1,6080 až 1,61 a pokiaľ sa podarí udržať trhu nad týmto pásmom, tak jednoducho mohli by sme vidieť so zažmúreným okom teoretický priestor až na rast k tejto rezistencii 1,6230 a k tomuto by vlastne mohol pomôcť slovník Fedu, ak teda nepríde k zmene slovníku Fedu, teda o tom, či dokončia alebo nedokončia plánovaný nákup dlhopisov. Takže ja si myslím, že jednoducho možno tá krátkodobá stabilizácia ohľadom eurozóny by mohla pomôcť aj káblu, samozrejme, ale z nejakého dlhodobejšieho hľadiska. Poďme sa pozrieť na eurodolár. Ten vidíme, že sa opäť vrátil do tohto rastového pásma a
predchádzajúci support na úrovni 1.3920, teda predchádzajúca rezistencia predstavila veľmi dobrý support a trh sa odrazil od tejto úrovne opäť vyššie. Kľúčová rezistencia podľa môjho názoru je na úrovni 1.3990, 1.40. Práve zatiaľ mám pocit, že trh, pokiaľ doteraz nedokázal výraznejšie vzrásť, tak si myslím, že ten potenciál na to, aby sme videli odraz od tejto úrovne, je stále značný, ale myslím si, že celkovo ten trend začína opäť preferovať jednotnú menu vzhľadom na to, že Euroval prišiel s nejakým zmenou svojho záchranného mechanizmu, takže Euro aj Libra by mohli začať opäť trošičku posilňovať oproti zelenej bankovke. Keď sa vrátim k tomu začiatku, k tým klesajúcim klinom, tak samozrejme, že nejaké tie dlhodobé horizonty, keď si dobre pamätám, bol to týždenný graf, teda týždenné grafy to boli, tak jednoducho ten horizont na ten pokles tu teoreticky, ale samozrejme z nejakého dlhšieho časového hľadiska. Keď sa pozrieme ešte veľmi rýchlo na akciový index S&P 500 ako ten ďalší najaktívnejšie obchodovaný inštrument, tak vidíme, že to, čo som ukazoval aj na tom dennom grafe, že z spodnej línie trojuholníka sa v piatok stala rezistencia a zdá sa, že sa to potvrdilo aj na CFD kontrakte na tento index. Videli sme odraz od tejto úrovne spätne nadol. Ja si dám ešte kratší timeframe, aby som ukázal jeden zaujímavý vývoj. S prižmúrenými očami opäť sa môžeme pozrieť na to, že celý tento pattern začína pripomínať obratovú formáciu hlava ramena. A vlastne, aj keď je samozrejme trošičku problematické určiť, kde je presne línia krku tejto formácie, ale zdá sa, že približne na úrovni 1300-3305 bodov je práve tá línia krku, o ktorej by sme mohli vidieť odraz nadol, ale naopak, ak by jednoducho správy ohľadom Bank of America neboli až tak zle prijaté a jednoducho trh by sa sústredil skôr na tie správy z denníka Barons, teda z magazínu Barons o tom, že firma by mala, alebo akcie spoločnosti by mali zaznamenať výraznejší rast, tak si myslím, že aj akcie by mohli teoreticky pokračovať v tej piatkovej rally a posunúť sa bližšie, pardon, ja si tam dám, už teraz neviem, ktorý to bol graf, áno, hodinový graf, posunúť sa teoreticky možno naspäť k retestu tejto rezistencie, ktorá sa pohybuje približne na úrovni 1310 bodov. Takže teoreticky dneska by sme mohli vidieť odraz smerom k tejto rezistencii, ale tu si myslím opäť, že by mal prevládať sentiment sell the rally a mohli by sme vidieť naspäť prelomenie tejto línie a naspäť pokles nadol. Naopak, ak by prišlo k druhému scenáru, teda správy boli dobre prijaté, tak si myslím, že priestor na rast siaha až pomerne k veľmi vysokej úrovni 1325 bodov, odkiaľ ale opäť čakám jednoducho obnovenie poklesu. Takže myslím si, že tie setupy a tie úrovne alebo respektíve tých scenárov na dnešné obchodovanie naozaj dosť, ale myslím si, že pokiaľ jednoducho nedokázali európske akcie nejako prudko reagovať na správy o zemetrasení v Japonsku a jednoducho nebol tam naozaj nejaký taký panický výpred, ako nastal na indexe Nikkei, tak si myslím, že tá situácia začína trošičku lepšie kryštalizovať pre nejaký odraz smerom vyššie, ale celkovo je to stále podľa môjho názoru len priestor na to, ako špekulovať na ďalšie poklesy. Takže to je z mojej strany zatiaľ všetko. Teším sa na nejaký prípadný feedback z vašej strany na e-mail beňak@streambroker.com a určite kolegovci zajtra sa viac budú venovať forexovému a komoditnému trhu, takže dovtedy vám želám určite veľa úspešných obchodov a tešíme sa na vás opäť zajtra. Ďakujem, dovidenia.